sa udialo 3. a 4. júna, japonským polostrovom Noto otriaslo silné zemetrasenie magnitúdy 5,9. O niekoľko minút neskôr nasledoval dotras s magnitúdou 4,8 a niekoľko ďalších dotrasov. Tajvan. V Keelungu došlo k masívnemu zosuvu pôdy, ktorý poškodil tucet vozidiel. 2 muži utrpeli zranenia a previezli ich do nemocnice. USA, Havaj. Na sopke Kilauea boli pozorované zvýšené zemetrasenia a deformácia zeme a následne sa začala erupcia. Stupeň nebezpečenstva sa zvýšil na červenú. Južná Afrika. Mestom Tongaat v KwaZulu-Natal sa prehnalo silné tornádo. Portugalsko, silné záplavy v dôsledku intenzívnych dažďov na ostrove São Miguel na Azorských ostrovoch. Kanada, tornádo poškodilo množstvo stromov a dom neďaleko Edbergu v Alberte. Rusko, mestom Kursk, sa prehnalo zlé počasie. Silný dážď, búrky, krupobytie a silný vietor a spôsobilo značné škody. Silný vietor zanechal škody aj v Kstove, v okrese Nižný Novgorod. V Semínskom priesmyku v Altajskej republike sneží. V Kirsanovskom a Bondarskom okrese v regióne Tambov padali veľké krúpy. V okrese Kameškovský vo Vladimírskej oblasti sa zrejme vyskytlo tornádo. Na rieke Jenisej v krasnojarskom území sa začal ľadový drift. Silný vietor strhol strechu školy v obci Fedorovskoje, okres Kajbicky v Tatarstane, Filipíny, erupcia sopky Canlaon, Nikaragua, erupcia sopky Concepción, Indonézia, erupcia sopky Levotoby. Prílivové vlny zaplavujú pláž v Jogjakarte na Jáve. Mexiko, rozsiahly lesný požiar neďaleko Barranca Grande v štáte Veracruz. V rumunskom municípiu Jasy padali veľké krúpy s priemerom až 10 cm. Alžírsko. Blesková povodeň v meste Bousáda. Klimatické zmeny nás ovplyvňujú čoraz viac, skryto aj priamo, naše ekonomické prepojenie je veľmi krehké, preto musíme venovať pozornosť všetkým zmenám, aj keď sa nás priamo nedotýkajú. Musíme si vážiť každý ľudský život a hovoriť o všetkom, čo sa nás týka, najmä nemlčať, spoločne to dokážeme, máme technológie, máme zdroje, len ich nasmerovať pre ľudí, potom sa všetko zmení a naše deti a my budeme žiť v krásnom svete.